11 614 Tatran Zemplín zo smeru Humenné, Strážske, Michalovce a Pánovce nad Ondavou s pravidelným príchodom 21 hodín 5 minút smer Košice, Isak, Margecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kraľovany, Považská Bystrica, Púchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava Hlavná Stanica s pravidelným odchodom 21 hodín 15 minút príde na kolej číslo 4. Za Rušňom sú zradené vozeň na prepravu automobilov číslo 22 a lôžkový vozeň číslo 21. V prednej časti vlaku sú zradené vozne druhej triedy so službou zjednodušená preprava batožín, rozšírená preprava bicyklov pod dohľadom cestujúceho s povinnou rezerváciou číslo 1, 2 a 3. Uprostred vlaku sú zradené ležadlové vozne číslo 4 a 5. V zadnej časti vlaku sú zradené lôžkové vozne číslo 6, 7, 8, 9 a 10.